tak veľmi sa na to teším, že sa mi podarilo podpísať môj prvý seniorský kontrakt a popravdu som sa rozhodol preto, aby mi poskytli najlepšie podmienky. Mali sme tu veľa reprezentačných zrazov a poznám to tu, tak som sa rozhodol pre Poprad. Tak mohol som ešte zostať rok v Kanade, kde som hrával juniorku, ale budúci rok by som vlastne musel znova riešiť angažmá a už by som sa musel presunúť k seniorskému hokeju, tak som sa rozhodol, že urýchlim tento krok o rok a pôjdem k seniorom skôr. Tak myslím si, že to určite bude trošku krok vyššie u tých mužov a posnažím sa byť čo najlepší hráč v tímu a samozrejme mám tam aj nejaké osobné ciele a uvidíme, ak to pôjde. Myslím si, že moje prednosti sú hokejové IQ a som rýchly obranca, viem hrať dobrú fyzickú hru a hlavne milujem sa zapájať do ofenzívy. A čo sa týka toho zlepšenia, vždy je čo zlepšiť, tak určite môžem byť silnejší a môžem byť lepšiu strelu mať a ešte vždy lepšie nahrávky.